Ticho, ticho! Ticho, ticho, ticho! Áno! Čau. Ja umrem. Čau, Aldo. Ježiš, sorry. Neumieraj, čau! Serus, všetko sa natáča, budeš telka dneska. Ježiš, čo tu robíš? No čo asi? Ja som tu mala byť akože. Ja som tu mala byť takže v pohode. No. Ja nechápem. Ježiš, Čau, Anička, čo ty tu? Čo ty u nás, he? Čau. Čau, Peri. Čo sa vydávajú? Ja umrem. No. Tak toto som tak nečakala. Prečo to robí Peri, nevieš? Anička. Anička, iná babská party, čo? Že? Ale to je iná žúrka. A jak dneska? Ani dáno vidia, Anička, počuj. Dobre to zahrala, čo to prečítala. Vítame. Áno, to je ono. Ó, ďakujem. Ďakujem, vážim si to, že si nám nezabudol. Dobre, tak na zdravie Aničkine. Na zdravie. Čau, zdravička. Ja umrem, čaute. Čau. Čau. Čo máš? Máš šampú? Či to je také poháriu? Tam je ešte určite jeden práv. Na Aničku Janošíkovú. Tak to už je Janošička, ne? Ježiš, tak ja som aj Janošíkovú dala. Ja som sa také komorná. Ale nevolaj mu, Marko. Nie, nevolaj, toto je s kamošmi. To je Tomášina dámska jazda. Dneska sa musíš venovať na... To je dámska jazda. Je sme tvoja partia. No tak, ako to je strašne veľa prekvapenie, ja som úplne v šoku. Ja nemám slov. Dáš, aby si si na nás spomenula, tak to máš od všetkých taký pekný dáček. Áno, musíš všetkým ukázať teraz. Musíš to rozbaliť. Aby si všetko obi. Aby skúšať. Čo to ja ľúbim? Áno, že musíš to oberať. Chceme skúšať? Áno. Áno, áno. Áno, áno. Ešte tam to si vyťahni. Anička. Wow. To ti strhne. Zubami. No to je ten Marek. No, na všetko sa pamätalo. Tak Erika zase to má na starosti choreograf. Áno. Bude Janošek strhávať zubami, no? Ja neviem, či som niekedy zažila také milé prekvapenie. Aňa,
Preklad, áno. Preklad nás. No ja som proste ja som absolútne nečakala, že to ľudí a teba som nečakala, Janik to vôbec nie, vlastne by ma nenapadlo. Keď mi povedali, že budú gratis drinky. No, ináč aj sadnúť si môžeme.